Takže čaute, toto je nové video a je tu v Doors som, lebo je tu update, Create Outdoors. V tomto update je veľa zmien, rôznych vecí a taktiež je tu veľa zmien, je to cool. Je tu záhrada, celá mapa Outdoors. Sú tu aj nové entity. Áno, hej, a to je všetko, čo mám asi povedať, no. Bo je to cool a no. To je všetko, ale bude to aj vtipné podľa mňa. No nemusí to byť vtipné, ale tak teda toto je asi všetko. Takže, no tak ideme. Takže, nie, ale ja chcem ísť sám, počkať. Poď preč. Boss! Nechaj ma byť sám. Alebo typka. Yes! Som sám. OK. Samozrejme, nič som o tom nepozeral. Som aj nevedel, že je tento update. Takže no, počkať. Tak don't step. Takže ja som to pochopil práve tak, že to je asi normálne. Jaká náhoda, že prídem sem a padne strom. Wow. Dobre, takže že vraj v tráve môžu byť nejaké spajky. OK, tak som to pochopil. Ideme. OK, dobre. Dostal som jumpscare práve. Počkaj. Ja to mám akože odtrhnúť? Ja som chcípol. O čom to je? Dobre. Dobre, tak. OK. Ináč to dobre. Neviem to ani povedať. To svetlo je žlté. A malo byť díky. Wow. I died to your mother. Oh, I understand. Wow. Let's call it a mandrake. I believe it's fire scarcity. I hope you don't mind. Dobre. Ale to ideme skúsiť znovu. Dík. Nemám nič, dobre. Choďte preč! Všetci! Dobre. Idem. Sme na misii a musíme to dať. Čau, strom, padne znovu. Yes. OK. Nie, tráva hnušná. Tu už je toto, že nemám stúpať, lebo sú to spajky. OK, vieme. Dobre, dostal som infarkt. A môžem to aspoň... Dobre. Počkaj, ja to chcem zahodiť. Ja som dostal hard at... Dobre. Vôbec tejto hre nechápem. Dobre. Proste typka na mňa vybafla. Dobre, díky. OK. Idem znovu. Ja som už dvakrát umrel. Heading to the outdoors. Tak ideme. No, uvidíme, co to bude. Strom kľudne padni. Mne sa vôbec nepáči, čo... Aha, tak počkaj.
Dobre, čo je toto? Dobre, čo je... Čo to je? Sa tu objavilo. Dobre. Monument, dobre. Moment. Typek mi tam napísal, že aha. Dobre, wow. Či kľudne spadni tuto. A môžem to akože takto prejsť? Oh my god. Počkaj. Nice. Tu kam som sa dostal? Dobre. Tu som sa ešte nedostal. Tak musíme ďalej ísť. Nič to není. Prosím. To mi nie. Kto si, more? Okej. Čo je toto ináč? A kde je typek? Typek je frajer. Čo to? Dobre. Znovu. Dobre, sranda to je, že? Dobre, takže vôbec som nepozeral nejaké YouTube tutoriály, ale zistil som, že nemám toto spať na trávu. Že to nie sú spajky. A to sa vyplatí. Dobre. Sa teším. Ok, takže už sme videli novú entitu. Farmár typek. Dioplok. Typek menom farmár. To som asi nemal úplne ísť. Nič. Nice. Teraz idem sem. To som mal kúpiť nožnice ináč. Lebo tu je tá čestka a nedá sa mi otvoriť. Keby tu boli... Ok, nožnice, tak nie sú tu. Som sa znovu posral. Nie, musím ísť Nechaj ma, hovorím ti. Som ťa otrhol, vidíš? To máš za to, vypadni. Dobre, čo sa stalo? Ok, zase som na to chcípol. To bolo dobre. Ok, ideme. Typek. Takže som aj zistil, že ten týpek ide po tebe vlastne iba keď vstúpiš na trávu, čo som ja spravil predtým. Nebudem sa k tomu vyjadrovať. Takže si musím dávať pozor na stĺpy, ktoré ma zabili, oni ináč nič. Tak ty si sa išiel dobre vysrať. Poďme ďalej. Idete po mne, lebo som Sigma Boy. Ahoj, koľko vás tu je? Choďte preč všetci. Bereme si toto. Díky za zlato. Vôbec som nevedel, že to tu bude. Čo to tu bude? Čo to? Čo to je? Nie. Dobre, neviem čo to je. Dobre. Zabilo ma. Dobre.
Aha, dobre. You can do this, thank you. Storage sa volá. Storage, vieš, dobre, z Brawl Stars. To bolo v pohode. Ináč, je tu vôbec hráč, že som ho vôbec nevidel. Spajky to sú. Aha. To bolo vidno ako nejaká pasta, no ani som si to nevšimol. Pretože som si... Takže si budem dávať pozor aj na spajky. S tým ma nenachytajú. Dúfam. Dobre. Takže tu už nesmieme vstúpiť, lebo to už bude typek. Ten skipper, ktorý sa išiel vysrať. No už neseraj. Dobre. No robíš si srandu? Choď preč. Jak to mám zahodiť? Nie, ja tu zase skapem. Nie. Ja vám už to asi trochu ale aspoň sme videli, proste tam bol nejaký divný proste listok, alebo čo to je. To bolo jak to z kvetiny. Z nejakej. Dobre, takže máme to už 3 entity. A potom ešte tam je jak sa volá? Neviem si spomenúť. Dobre, tak... Nazdar. Nezviem ma, či by po mne išiel, keby som otvoril tú rastlinu, ktorá na mňa ide. Ináč. Čo je toto proste? To je z toho, nejakého... To je nejaký proste z kvetu, neviem, jak sa to volá. Lupeň z kvetu, no. Nevšimne si to. Dobre. Nejde po mne, iš. Idem asi sem, tu ma to viac zaujíma ísť. Dobre, zasa, vieš čo, svetlo, no poď. Ono to za chvíľu asi pôjde, keď to preblikalo. Tu mám skrine, tak môžem ísť ďalej. A už to ide. Nejde nič. Tak môžem ísť. A teraz zrazu ide. Robí si zo mňa srandu. Nie, čo to je? Dobre, prežijem. Poď. Už to není. To bolo scary. Čo je toto? Dobre, už viem. Ono to vyzerá, keby sme mali zbierať tieto veci, aby sme postavili nejakú kvetinu, vieš čo? Počkaj. Toto tiež ten petál? Nie, není. To je proste nejaký... Robí si srandu, teraz pôjdeš zasa. Ono to ide nejako často ináč. Pôjdeš? Aj tak nemáš šancu. Dobre, idem. Zasa. Robí si srandu, Sigma. Dobre, teraz to ide. Nemôžem ísť ani do toho. Poď do toho! What was it this time? Thank you. Nikam som sa nedostal práve v tomto videu. Ja neviem. Tak si to ukončím. Takže toto je koniec videa. Ak sa vám video ľúbilo, dajte like, odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čus.